Keď sa povie sponzor, väčšina z nás si predstaví nejakú firmu či podnikateľa. V detskej fakultnej nemocnici v Bratislave sú však medzi významnými sponzormi aj ľudia, ktorí darovali veľké čiastky zo svojich vlastných úspor, namiesto toho, aby za nej šli napríklad na dovolenku. Jednu z nich, ktorá okrem nemocnice podporuje aj viaceré nadácie, teraz uvidíte. Pani Genovéve tu nikdy neliečili nikoho z jej blízkych, aj tak sa ale rozhodla vybrať z účtu postupne viac než 15 000 eur a pomôcť práve tu. Teraz sa sem prišla pozrieť, ako sa vďaka nej premenila jedna nemocničná izba. Mne to pripomína takú moju detskú izbu. Taká noble izba. Povedali, že treba im televízor, tak som kúpila televízor. Dostanú jedny veľmi pohodlné stoličky. Ďakujeme, lebo deti, keďže majú takú peknú izbu, tak sa majú aj lepšie. Tam si môžem polohovať nohy. Majú špeciálne antidekubitárne madrace. Ja rada podporujem druhý a pomáham. Rozhodla sa, keď si raz od tunajšej lekárky vypočula strasti malých pacientov a ich rodičov a videla, akú radosť tu spôsobila už len zakúpením umývačky a práčky. Doteraz, keď sme tu mali rodičov, ktorí sú zďaleka, tak im nosili svoje prádlo oprať sestričky domov, potom v pondelok im ho opraté doniesli a taká obyčajná práčka je pre nás naozaj veľkou pomocou, pretože tí rodičia si tie svoje veci operú priamo tu na oddelení. Veľmi ďakujeme. Myslím si, že filantropické cítenie získala trochu aj svojim dlhoročným pobytom v zahraničí, kde je to bežné. Lepšie vybavenie má však nemocnica ešte aj vďaka dvom ďalším rodinám. Rodine Gálovej a rodine Drobnej, ktoré nám v minulosti darovali každá rodina ultrasonografický prístroj. Barbora Jánošová, televízia JOJ.